Čaute, my sme Adventure Hunters a vítam vás na 52. ročníku Medzinárodného filmového festivalu v Karlových Varoch. Vďaka tomuto novinárskému preukazu sa dostaneme všade a ako viete, snažíme sa, aby naše videá boli čo najviac bláznivé. Tak sa poď s nami spoločne pozrieť, ako to celé dopadlo. Po menšej prehliadke Karlových Varov ideme teraz pozrieť na Červený koberec, kde budú vystupovať všetky slávne osobnosti a dúfame, že aspoň jedno z nich zastíneme. Prezident festivalu Jiří Matoška, James Newton Howard, Casey Edward, Uma Thurman. Zistili sme, že nepotrebujeme ani reflexné vesty, aby sme sa dostali do VIP zóny, stačí iba, že sa tvárite, že sem patríte, čiže prirodzené. Stojíme tu takto pri stole s jedným vínom a tromi focákmi a čakáme na všetky mediálne hviezdy, ktoré by mali za chvíľku prísť. A v ďalšom videu sa môžete tešiť na Ľudí. Prečo na ľudí? A respektíve ľudia tvoria tento festival, sú tu naozaj rôzne národnosti z celého sveta a radi by sme vedeli ich príbehy, nejaké tie zaujímavosti a určite sledujte, lebo ja verím tomu, že zbanáte tu svojho babka, svojho detka, ako si povedal. Svojho babka, to stretnete svojho detka, možno aj krstného, takže nenehaj si ujsť ďalšie video a možno aj uvidíš niekoho slávneho. Nachádzame sa proste tu a sú tu všetci, ale ja som nechtiel zopol haberu, keď som chcel, aby som mi odfotil. Podľa mňa, keď rýchlo budeš utekať, tak stihneš autobus do Prievidze, ten najbližšie. Mother said turn that noise down, but I was hooked, I couldn't stop. I need a punk rock, rock and alcoholic. It's like the two